Zamysleli ste sa niekedy nad tým, kam sa vlastne podeli starovekí bohovia? Vždy nám rozprávali ten istý príbeh. Veľkí Anunnaki zostúpili z nebies na zem, stvorili ľudí, postavili veľkolepé mestá a potom jednoducho nasadli do svojich lodí a odleteli späť ku hviezdam. Znie to logicky však, ale čo ak je toto najväčšie klamstvo v dejinách ľudstva? Dnes sa spoločne ponoríme do mimoriadne zvláštnej a fascinujúcej témy. Budeme hovoriť o zlatej klietke bohov. V tomto videu odhalíte šokujúce tajomstvo. Anunnaki totiž vôbec neodleteli preto, že by chceli. Oni jednoducho nemohli. Naša modrá planéta sa pre nich stala neprekonateľnou pascou. A dnes vám prezradím, ako sa vyspelá vesmírna civilizácia ocitla v zajatí svojho vlastného výtvoru. Sľubujem vám, že po tomto príbehu sa na staroveké mýty pozriete úplne inými očami. Mimochodom, napíšte mi hneď teraz do komentárov, čo si myslíte vy? Navštívili mimozemšťania v minulosti skutočne Zem, alebo sú to len pekné rozprávky? Poďme o tom diskutovať. A teraz sa pohodlne usaďte, zavrite oči a vydajme sa spolu do ďalekej minulosti. Aby sme tento príbeh pochopili, musíme sa vrátiť o 100 000 rokov späť. Pozrime sa na staroveké sumerské texty, najstaršie písomné pramene na našej planéte. Píše sa v nich o planéte Nibiru. Je to obrovský svet, ktorý obieha po veľmi pretiahnutej dráhe. Obyvatelia tejto planéty sami seba nazývali Anunnaki. Toto slovo má pritom celkom prostý význam. Tí, ktorí zostúpili z nebies na zem. Sumeri ich opisovali ako obrov, ktorí vládli neuveriteľnými technológiami a vedomosťami. Podľa legendy postihla ich domovskú planétu Nibiru strašná katastrofa. Jej atmosféra sa začala rozpadať a osud celej civilizácie visel na vlásku. Vedci Anunnakov vtedy našli jediné možné riešenie. Museli do atmosféry svojej planéty rozprášiť mikroskopický zlatý prach. Tento zlatý štít mal odrážať nebezpečnú radiáciu a udržiavať teplo. Lenže na samotnej Nibiru už takmer žiadne zlato nezostalo. Museli sa vydať hľadať tento vzácny kov do vesmíru a ich voľba padla práve na našu mladú planétu. Zem bola vtedy plná zlatých žíl. Tak sa začala veľká expedícia. Bohovia sem neprišli preto, aby nám vládli. Prišli sem ako zúfalí baníci. Poďme si to rozobrať pekne od začiatku. Predstavte si príchod prvej skupiny Anunnakiov. Na Zemi sa vtedy písal rok približne 400 000 pred našim letopočtom. Bol to divoký a nehostinný svet. Bohovia si tu neprišli stavať luxusné paláce ani dovolenkové rezorty. Založili tu drsný pracovný tábor. Zem pre nich nebola ničím iným, než len špinavou surovinovou základňou. Dá sa to prirovnať k tomu, keď dnes ľudia stavajú ropné plošiny uprostred mrazivého oceánu. Nikto tam nechce žiť večne. Chodí sa tam len na obmedzený čas, výhradne kvôli ťažbe. Túto expedíciu viedol múdry Enki, uznávaný vedec a inžinier. Pod jeho velením bohovia zostúpili do hlbokých afrických baní. Práca to bola priam neuveriteľne ťažká. Všade len špina, tma a neustále nebezpečenstvo. To úplne vyvracia populárny mýtus, že bohovia trávili večnosť v blaženosti kdesi na oblakoch. Práve naopak. Prvé tisícročia na Zemi boli preplnené úmornou drinou. Anunnakiovia kopali horninu, premývali rudu a tavili kov. Každé zrnko vyťaženého zlata putovalo na špeciálne orbitálne stanice a odtiaľ nákladné lode odvážali drahocenný náklad na planétu Nibiru. Plán bol jednoduchý. Nazbierať potrebné množstvo zlata, zachrániť rodnú planétu a navždy zabudnúť na tento nehostinný a sichravý svet. Lenže od samého začiatku išlo všetko úplne inak, než plánovali. Čo sa však v skutočnosti skrývalo za touto úmornou drinou? Plynuli tisícročia a ťažba zlata bola čoraz náročnejšia. Bohovia museli zostupovať stále hlbšie do samotných útrob zeme. A vtedy sa stalo niečo, čo nikto nečakal. Robotnícka trieda Anunnakiov vyvolala vzburu. Týchto nižších bohov nazývali Igigi. Už mali dosť nekonečnej práce v temných baniach. Predstavte si štrajk tých najmocnejších bytostí. Odhodili svoje nástroje a obklúčili sídlo najvyššieho vládcu Enlila. Svoje krompáče a lopaty demonštratívne spálili. Situácia bola kritická. Celá expedícia sa ocitla na pokraji úplného krachu. Bez zlata bola ich domovská planéta odsúdená na zánik. Potrestať vzbúrencov však nebolo možné, pretože by nemal kto pracovať. Bolo to, ako by na vesmírnej stanici zlyhal systém podpory života a posádka by ho pre únavu odmietla opraviť.
Bolo treba urýchlene nájsť východisko. Vtedy prišiel geniálny vedec Enki s nevídaným riešením. Rozhodol sa vytvoriť dokonalého otroka. Bytosť, ktorá bude dostatočne inteligentná na to, aby rozumela rozkazom a vedela narábať s nástrojmi, no zároveň dostatočne poddajnú, aby nekládla zbytočné otázky. Tak sa zrodila myšlienka stvorenia ľudstva. Nástroja, ktorý mal zabezpečiť prežitie bohov. Poďme sa pozrieť na to, ako tento proces stvorenia vlastne prebiehal. Enki nepoužíval žiadne kúzla ani čarovné paličky. Podľa dobových textov išlo o zložité genetické inžinierstvo. Znie to síce ako sci-fi, ale Sumeri tento postup opísali veľmi podrobne. Enki vzal genetický materiál primátov, ktorí už vtedy obývali Zem, divokých a primitívnych tvorov. Tento materiál potom skombinoval s DNA samotných Anunnaki. Skvelý príklad tohto procesu môžeme vidieť v modernom šlachtiteľstve. Keď skrížime divo rastúcu rastlinu s kultúrnou plodinou, získame novú odrodu, ktorá je odolná voči chorobám a prináša bohatú úrodu. Enki pracoval v špeciálnom laboratóriu, ktoré nazývali Domom života. Po sérii neúspešných pokusov sa napokon zrodil prvý dokonalý prototyp. Dostal meno Adapa, v neskorších textoch známy ako Adam. Tento nový druh bol stvorený ako ideálny baník. Ľudia boli silní, vytrvalí a mimoriadne učenliví. No, čo bolo najdôležitejšie, dokázali sa sami rozmnožovať. Problém s nedostatkom pracovnej sily bol razom vyriešený. Bohovia si vydýchli, odovzdali ťažké čakany do rúk ľuďom a sami vyšli na povrch. Zdalo sa, že plán na záchranu planety Nibiru teraz pôjde oveľa rýchlejšie. V tej chvíli sa však dopustili svojej prvej osudovej chyby. A tak sa dostávame k bodu zlomu. Ľudstvo sa ukázalo ako až priveľmi úspešný projekt. Ľudia sa začali množiť nesmierne rýchlo a ich počty narastali každým dňom. Spočiatku to Anunnakom vyhovovalo. Viac pracujúcich rúk predsa znamenalo viac vyťaženého zlata. No netrvalo dlho a situácia sa im vymkla z rúk. Ľudia si začali vyžadovať stravu, nové územia a neustálu pozornosť. Bohovia boli nútení zmeniť svoj doterajší spôsob života. Z obyčajných dozorcov v baňach sa zrazu stali správcovia šírich území. Museli pre ľudí budovať mestá, riadiť poľnohospodárstvo a stanovovať zákony a pravidlá. Rád by som na tomto mieste vyvrátil jeden mýtus. Bohovia netúžili robiť ľuďom pestúnky. Bola to z ich strany čistá nevyhnutnosť. Predstavte si, že si zaobstaráte včely, aby ste mali trochu medu. No o rok neskôr už vlastníte milióny úľov a namiesto pôvodnej práce musíte riadiť celú fabriku na spracovanie medu. Anunnakovia sa pustili do budovania veľkolepej infraštruktúry. Vznikali zikuraty, zavlažovacie kanály a sýpky. Do zeme investovali svoje zdroje aj technológie a ani si nestihli všimnúť, ako tu začali zapúšťať korene. Čím viac toho na našej planete vybudovali, tým ťažšie si dokázali predstaviť, že by to raz museli len tak opustiť. Zem skrátka prestala byť len ich dočasným táborom. Poďme sa teraz pozrieť bližšie na fyziológiu týchto bytostí. Zatiaľ, čo stavali mestá a vládli ľuďom, čas neúprosne plynul. Pre Anunnakov však plynul úplne inak než pre nás. Jeden rok na ich domovskej planéte Nibiru zodpovedal 3600 pozemským rokom. Práve preto sa ľuďom zdali byť nesmrteľní, hoci v skutočnosti boli len mimoriadne dlhovekí. V tomto bode však sklapla rafinovaná biologická pasca. Zem mala odlišnú gravitáciu, iný atmosférický tlak a aj iné elektromagnetické pozadie. Ich telá sa začali pomaly, ale neúprosne prispôsobovať pozemským podmienkam. Je to podobné, ako keď kozmonauti po dlhom pobyte v stave bezťaže strácajú svalovú hmotu a hustotu kostí. Po návrate domov sa potom musia znova učiť chodiť. Telá Anunnakov si postupne privykli na rytmus nášho slnka a mesiaca. Ich vnútorné biologické hodiny sa však začali rozlaďovať. Návrat na Nibiru sa pre nich stával smrteľne nebezpečným. Ich zmenené organizmy by už zrejme nezvládli extrémne preťaženie pri lete ani drsnú gravitáciu rodnej planéty. Stali sa zajatcami pozemskej biosféry. Fyzicky to boli stále mocní obrovia, no vnútorne sa už začali meniť na pozemšťanov. Ich vlastný domov sa pre nich stával cudzím a nepriateľským svetom. To však bola len polovica problému. Poďme sa pozrieť na ich technologický úpadok. Keď Anunnaki dorazili na Zem, priniesli si so sebou špičkové lode, ničivé zbrane a technológie, ktoré vyrážali dých. Lenže každý stroj sa časom opotrebuje.
Na Zemi vtedy neboli žiadne továrne na výrobu zložitých čipov ani pohonov pre medzihviezdne cesty. Každú jednu súčiastku museli dovážať z Nibiru. Problém bol v tom, že obežná dráha ich domovskej planéty umožňovala spojenie len raz za 3600 rokov. Predstavte si to ako majiteľa luxusného šporťaku na opustenom ostrove. Kým auto ide, je kráľom, no ako náhle sa mu pokazí alternátor, ostane mu len drahá dekorácia do záhrady. Počas tisícročí na Zemi sa flotila Anunnakov postupne menila na trosky. Museli rozoberať jedny stroje, aby opravili druhé. Postupne strácali kontakt so svojím svetom a ich slávne lietajúce vozy, ktoré tak desili našich predkov, sa menili na obyčajný šrot. Možnosť hromadnej evakuácie sa rozplývala s každým ďalším storočím. Technologická priepasť medzi tými, čo zostali na Nibiru, a tými na Zemi sa stala obrovskou. Skupina uviaznutá na našej planéte sa čoraz viac spoliehala na primitívnu ľudskú prácu a postupne zabúdala na pokročilú vedu hviezd. V tom istom čase sa však začala schyľovať k vážnej psychologickej kríze. Putá, ktoré spájali Anunnakijov s ľuďmi, boli čoraz silnejšie. Týkalo sa to najmä Enkiho, samotného stvoriteľa ľudstva. Svoje dielo si úprimne zamiloval. Staroveké texty často opisujú, ako Enki chránil ľudí pred hnevom ostatných bohov. Nevidel v nich len tupých otrokov, ale vnímal ich ako svoje vlastné deti. Tajne im začal odovzdávať vedomosti a učil ich tajomstva matematiky, astronómie či medicíny. Bol to klasický príklad štokholmského syndrómu, no v opačnom garde. Väzniteľ sa zamiloval do svojich väzňov. Enki si uvedomoval, že ak by Anunnaki raz Zem opustili, ľudstvo by jednoducho zahynulo. Bez vedenia bohov neboli ľudia schopní prežiť sami. Táto zodpovednosť ležala ako ťažký balvan na pleciach najvyššieho vedenia. Na druhej strane stál jeho brat Enlil, ktorý ľudí priam nenávidel. Prekážal mu ich hluk a nekontrolované množenie. Neustále spory medzi bratmi o osude ľudstva ich oberali o všetok čas a energiu. Politické hry na Zemi ich pohltili natoľko, že úplne zabudli na svoj pôvodný cieľ. Misia na záchranu planéty Nibiru sa zrazu ocitla na vedľajšej koľaji. Vláda nad miliónmi rozumných bytostí sa totiž ukázala byť oveľa silnejšou drogou než samotná ťažba vesmírneho zlata. Dostávame sa k jednej z najväčších katastrof v dejinách ľudstva, k veľkej potope sveta. Príbeh o nej nájdeme v mytológii takmer každého národa na našej planéte. Učenci Anunnakov však vedeli, že potopa je neodvratná. Prílet planéty Nibiru k Zemi mal vyvolať masívne topenie ľadovcov a náhly posun pólov. Enlil sa rozhodol túto katastrofu využiť, aby očistil Zem od premnoženého ľudstva. Ostatným bohom prísne zakázal ľudí varovať. Chcel tento svoj nepodarený experiment definitívne vymazať z povrchu zemského. Enki však rozkaz neposlúchol. Tajne varoval svojho verného stúpenca Ziusudru, ktorého z biblickej tradície poznáme ako Noema. Prikázal mu postaviť loď, aby zachránil svoju rodinu a vzorky DNA zvierat. Keď voda konečne opadla, Anunnaki sa vrátili na spustošenú a zablatenú zem. A vtedy si uvedomili niečo desivé. Bez ľudí boli úplne bezmocní. Infraštruktúra bola v troskách a zrazu tu nebol nikto, kto by im zaobstaral potravu. Mocní bohovia začali hladovať. Sumerské texty tak úplne vyvracajú mýtus o tom, že bohovia sa živia len čistou duchovnou energiou. Hladní Anunnaki sa totiž dychtivo vrhli na pečené mäso, ktoré im pripravil zachránený Noé. V tej chvíli pochopili svoju absolútnu závislosť od ľudstva. Bez ľudí bola pre nich zem len pustým a mŕtvým miestom. Sami sa stali závislými od svojich vlastných otrokov. Po potope sa pravidlá hry od základov zmenili. Svet bolo treba vybudovať úplne na novo. Anunnaki sa rozhodli rozdeliť si planétu na sféry vplyvu a založili nové centrá civilizácie. V Mezopotámii, v údolí Nílu a v údolí Indu. Ľuďom začali odovzdávať čoraz pokročilejšie technológie. Naučili ich stavať zložité architektonické diela a taviť kovy. Nastala éra kráľovstiev. Bohovia sa už viac neskrývali v uzavretých mestách. Stali sa z nich otvorení panovníci, králi a faraóni. Predstavte si manažéra strednej úrovne, ktorého vyslali na mesiac do zapadnutého kúta sveta. Kvôli okolnostiam tam však uviazol na celé roky, postavil továreň, stal sa starostom a miestnou celebritou. Chcel by sa potom všetkom vrátiť do vydýchanej kancelárie ako radový úradník? Pravdepodobne nie. Na Zemi boli Anunnaki absolútnymi vládcami.
Ľudia ich uctievali, prinášali im obete a skladali na ich počesť oslavné hymny. Na svojej domovskej planete Nibiru by pritom boli len obyčajnými robotníkmi či inžiniermi. Túžba po bezhraničnej moci sa stala tou najpevnejšou mrežou v ich zlatej klietke. Ochutnali sladkosť absolútnej nadvlády a vzdať sa tohto postavenia dobrovoľne už bolo nad ich sily. Psychologická pasca zaklapla. Pozrime sa teraz na ďalší kľúčový aspekt tejto pásce, na miešanie krvi. Čím dlhšie Anunnaki žili na Zemi, tým hlbšie sa integrovali do ľudskej spoločnosti. Napriek prísnym zákazom si bohovia začali brať za manželky pozemské ženy. Zmieňujú sa o tom sumerské texty a dokonca aj biblická kniha Genesis. Synovia Boží videli, že dcéry ľudí sú pekné a brali si z nich za ženy všetky, ktoré si vybrali. Z týchto zväzkov sa rodili neobyčajné deti. Polobohovia, hrdinovia dávnych mýtov a obrovia. Gilgameš, Herkules či Achilles, tí všetci mali v žilách božskú krv. Títo hybridi sa neskôr stávali vládcami a veľkými vojvodcami. Krvné putá tak navždy spojili návštevníkov s našou planétou. Veď ako by mohol otec len tak opustiť svoje deti a odletieť na inú planétu? Pre najvyššie velenie to predstavovalo obrovskú byrokratickú a morálnu dilemu. Spoločnosť Anunnaki sa rozštiepila. Jedna strana žiadala očistenie rasy od pozemských prímesí, zatiaľ čo tá druhá bránila svoje nové rodiny. Vnútorné konflikty postupne oslabovali ich kontrolu nad celou situáciou. Zapustili také hlboké korene do ľudského rodokmeňa, že oddeliť tieto dva druhy sa stalo fyzicky nemožným. Svoj osud definitívne preplietli s osudom Zeme. A teraz si skúste predstaviť rozsah ich závislosti od zlata. Pôvodne ho potrebovali len na vytvorenie ochranného štítu pre planétu Nibiru. Časom však tu na Zemi nadobudlo úplne iný význam. Anunnakiovia zistili, že pravidelné užívanie monoatomického zlata im v pozemských podmienkach predlžuje život. Pomáhalo ich tielam bojovať s cudzími baktériami a spomaľovalo starnutie v našej nezvyčajnej gravitácii. Zlato už pre nich nebolo len stavebným materiálom, ale životne dôležitým liekom. Stalo sa akýmsi elixírom nesmrteľnosti. Jasným dôkazom je alchymia, ktorá sa po stáročia snažila nájsť kameň mudrcov. Prostriedok na premenu kovov na zlato v snahe o dosiahnutie večnej mladosti. Tieto vedomosti pochádzajú práve od Anunnakiov. Bohovia sa stali závislými od pozemských zdrojov. Bez neustáleho prísunu zlata by ich tela začali rýchlo chradnúť a stárnuť podľa pozemského času. Išlo o skutočnú, priam narkotickú závislosť v rámci celej ich civilizácie. Nedokázali si so sebou vziať také množstvo zlata, ktoré by im vystačilo na celú večnosť. Boli preto nútení zostať v blízkosti zdroja svojej mladosti. Pozemské bane sa stali ich lekárňou a zároveň aj ich prekliatím. A tak sa dostávame k momentu, keď sa spojenie s domovom definitívne prerušilo. Obežná dráha planéty Nibiru je nepredstaviteľne dlhá. Ako sme už spomínali, jeden obeh okolo Slnka jej trvá 3600 rokov. Pri každom priblížení k Zemi prebiehala pravidelná výmena zásob aj posádok. Gravitačné sily v slnečnej sústave však nie sú nemenné. V dôsledku kozmických katakliziem a vplyvu ostatných obrých planét sa dráha Nibiru mohla mierne vychýliť. Niektorí bádatelia starovekých textov sa domnievajú, že v istom bode sa okno príležitosti na návrat jednoducho zavrelo. Vzdialenosť bola zrazu príliš veľká a let pre ich zastarávajúce lode až príliš nebezpečný. Bolo to ako zmeškať posledný trajekt zo vzdialeného ostrova tesne pred príchodom niekoľkomesačnej búrky. Spojenie sa pretrhlo. Pozemská kolónia Anunnakiov sa ocitla v úplnej izolácii. Zostali sami, odrezaní od svojho najvyššieho vládcu Ana i od vlastnej civilizácie. Vedomie, že pomoc už nepríde, vyvolalo medzi bohmi paniku a zúfalstvo. V tej chvíli prestala byť Zem len dočasným útočiskom. Oficiálne sa stala ich jediným a trvalým domovom. A oni sa museli naučiť, ako tu prežiť bez akejkoľvek podpory z hlbín vesmíru. V izolácii tejto planéty sa rozpútalo to najhoršie – bratovražedné vojny. Keď zmizne vonkajšia hrozba alebo spoločný cieľ, nahromadené napätie si začne hľadať cestu von priamo vo vnútri uzavretej skupiny. Klany Enkiho a Enlila si začali porcovať Zem medzi sebou. Záchrana Nibiru už nebola prioritou. Bojovali o zdroje, o najlepšie územia a o priazeň ľudí. Vypukla séria krutých konfliktov, známych ako vojny o pyramídy. Anunnaki proti sebe nasadili ničivé zbrane. Staroindické eposy, ako napríklad Mahabharata, detailne opisujú nebeské bitky bohov,
používanie lietajúcich vozov, vimán a zbraní, ktoré sa až mrazivo podobajú tým jadrovým. Zabudnite na mýtus o múdrych a mierumilovných stvoriteľoch. Títo bohovia sa správali ako krutí a chamtiví diktátori. Tieto vojny zničili väčšinu ich vlastnej infraštruktúry. Kozmodrómy na Sinaji ľahli popolom a veľkolepé mestá boli vymazané z mapy sveta. Sami si zvnútra ničili vlastnú klietku, z ktorej nedokázali uniknúť. Každý ďalší konflikt vracal ich technológie hlbšie do minulosti. V ohni nekonečných bojov o absolútnu moc nad touto zaprášenou guľou postupne strácali aj posledné zvyšky svojich vedomostí. Pozrime sa bližšie na dôsledky týchto konfliktov. Zničenie hlavného kozmodrómu na Sinajskom polostrove sa stalo posledným klincom do rakvy ich nádejí na návrat. Staroveké texty opisujú nasadenie zbraní skazy, ktoré za sebou zanechali spálenú zem a smrteľnú radiáciu. V týchto oblastiach sa dodnes nachádzajú ložiská sklovitého piesku. Bez tohto kľúčového prístaviska už obrovské medziplanetárne lode nemali kde pristávať ani odkiaľ štartovať. Celá komunikačná infraštruktúra bola v troskách. Z Anunnakijov sa náhle stali väzni na planéte Zem. Predstavte si skupinu vedcov v Antarktíde, ktorí si v zápale hnevu vyhodia do vzduchu svoj jediný ľadoborec aj rádiostanicu. Sú odsúdení na zánik. Až po tejto katastrofe si bohovia uvedomili rozsah svojej chyby, no bolo už neskoro. Stratili viac než len lode, stratili jednotu. Ich pozemská civilizácia sa začala trieštiť. Kedysi mocné impérium sa rozpadalo na drobné feudálne kniežatstvá. Každý z bohov sa uzatvoril vo svojom vlastnom mestskom štáte, obklopil sa armádou ľudí a v neustálom strachu očakával útok susedov. Zlatá klietka sa im stala priúzkou a nesmierne nebezpečnou. Medzitým ľudstvo pokračovalo vo svojej evolúcii. Už sme neboli tými poddajnými baníkmi, ktorých stvoril Enki. Nasávali sme vedomosti bohov, učili sa ich prefíkanosti aj krutosti. Budovali sme vlastné armády, rozvíjali kultúru a vedu. Populácia Zeme rastla do miliónov, zatiaľ čo čistokrvných Anunnakijov zostávalo v najlepšom prípade len pár stoviek. Bohovia sa na vlastnej planete ocitli v absolútnej menšine. Aby si udržali kontrolu, museli prejsť na taktiku skrytého vládnutia. Začali sa skrývať za múrmi uzavretých chrámov a vytvorili inštitút kňazstva. Kňazi sa stali prostredníkmi medzi bohmi a obyčajným ľudom. Len vyvolení smeli komunikovať s Anunnakimi a tlmočiť ich vôľu kráľom. Bol to jasný príklad toho, ako sa slabnúca ríša pokúša zachovať si tvár. Keď nemáte skutočnú moc na ovládanie davu, musíte vytvoriť auru tajomna a strachu. Bohovia sa začali štilizovať do roli neviditeľných duchovných bytostí. Fyzická prítomnosť návštevníkov sa z bežného života postupne vytrácala, až kým ju úplne nenahradili rituály a slepá viera. Klietka sa pokryla pozlátkom náboženstva. Pozrime sa hlbšie na to, čo sa odohrávalo v mysliach týchto upadajúcich bytostí. Aký je to pocit byť nesmrteľným obrom, ktorému pomaly uniká sila aj moc pomedzi prsty? Sumerské náreky, unikátne literárne diela tej doby, sú presiaknuté nostalgiou a hlbokým smútkom bohov nad ich zničenými mestami. Anunnakovia starli. Hoci žili tisíce rokov, pozemská biosféra si neúprosne brala svoju daň. Bez pravidelných dávok elixírov z planéty Nibiru začali ich telá zlyhávať. Slabli a stávali sa zraniteľnými voči chorobám nášho sveta. Mýtus o božskej nezraniteľnosti sa rozpadal priamo pred očami ich vlastných kňazov. Bohovia začali umierať. Skutočnou fyzickou smrťou. Hrobky veľkých vládcov staroveku, v ktorých sa nachádzajú gigantické kostry či záhadné artefakty, sú možno miestom posledného odpočinku práve týchto prvých kolonizátorov. Strach zo smrti, ktorý kedysi sami vložili do ľudskej DNA, aby nás udržali v poslušnosti, teraz pohltil ich samotných. Uvedomili si, že ich kosti navždy spočinú v zemi, ktorú kedysi s opovrhnutím nazývali len špinavou baňou. Bola to tá najtrpkejšia daň za ich vlastnú pýchu. A tu sme svedkami konečnej premeny spoločnosti. Anunnaki pochopili, že ich čas sa kráti. Ak si chceli uchovať svoj odkaz, museli odovzdať moc plne do rúk ľudí. No nešlo o hocikoho. Vybrali si hybridov, potomkov vzýšlých zo zmiešaných zväzkov. Práve oni zaviedli koncept božského práva panovníkov. Každý vládca musel preukázať pokrvné púto s dávnymi bohmi, aby si obhájil svoj nárok na trón.
Všetka moc, nesmierne bohatstvo i tajné znalosti sa tak sústredili v rukách uzavretých kráľovských dynastií. To vysvetľuje, prečo starovekí vládcovia, od Egypta až po Čínu, tak posadnuto odvodzovali svoj pôvod od nebeských drakov či slnečných božstiev. Bohovia sa stiahli do ústrania. Stali sa z nich tajní radcovia a skrytí bábkovodiči, ktorí z tieňa ťahajú za nitky ľudských dejín. Svoje vesmírne koráby vymenili za prítmie podzemných komnát a tajné archívy. Vybudovali systém, ktorý pre nich pracoval aj dlho potom, čo fyzicky zmizli zo scény. Zlatá klietka bohov sa tak premenila na neviditeľnú matricu, do ktorej je dnes lapené celé ľudstvo. Skúsme sa však zamyslieť, kam vlastne zmizli všetky tie ich vyspelé technológie. Prečo dnes nenachádzame žiadne antigravitačné pohony ani laserové zbrane? Odpoveď je ukrytá v samotnom procese úpadku. Žiadna technológia totiž nedokáže prežiť bez potrebnej výrobnej základne. Keď sa pokazil posledný komunikátor, ľudia ho jednoducho rozobrali na lesklé ozdoby. Vo chvíli, keď sa vybil posledný zdroj energie, sa zo zložitého prístroja stal len podivný kus kovu, ktorý začali uctievať. Ľudia, ktorí už nerozumeli podstate fungovania strojov, premenili technológiu na mágiu. Z vedeckých návodov sa stali náboženské zaklínadlá. Jasným príkladom tohto javu je tzv. Cargo kult. Počas druhej svetovej vojny si Američania budovali základne na Tichomorských ostrovoch a zhadzovali domorodcom zásoby jedla z lietadiel. Keď sa vojna skončila a lietadlá odleteli, domorodci začali stavať slamené makety lietadiel a pochodovať s drevenými puškami. Verili, že ak budú tieto rituály opakovať, bohovia sa vrátia aj so svojimi konzervami. Presne takto ľudstvo po celé stáročia kopírovalo činy Anunnakov bez toho, aby chápalo ich skutočný zmysel. Zvyšky božských technológií postupne pohltil čas. Niečo zhnilo, niečo bolo pretavené na meče a zvyšok zostal ukrytý hlboko pod zemou, ďaleko od očí nevedomých. Postupom času sa mená skutočných postav začali vytrácať. Enki, Enlil či Ištar sa stali obyčajnými symbolmi. Zosobnením prírodných síl a súhvezdiami na nočnej oblohe. Príbeh o expedícii zúfalých baníkov sa pretvoril na zložité náboženské dogmy o stvorení sveta za 7 dní a o trestaní hriešnikov. Anunnaki stratili to najcennejšie, svoju skutočnú históriu. Stali sa väzňami nielen zemskej príťažlivosti, ale aj ľudskej pamäti. Ich dejiny sme prepísali tak, aby nám to vyhovovalo. Z inžinierov sme urobili mágov a z generálov démonov. Táto strata identity bola poslednou fázou ich izolácie. Skúste si predstaviť, že o 1000 rokov niekto nájde návod na použitie mikrovlnky a začne ho prednášať ako posvetnú modlitbu pred jedlom. Presne toto sa stalo s odkazom Sumerov. Veľkí vesmírni pútnici sa rozplynuli v mýtoch, legendách a rozprávkach na dobrú noc. Ich krv nám koluje v žilách a ich architektúra tvorí základy našich prvých miest. Oni sami však zmizli bez stopy, udusili sa v atmosfére planety, ktorú sa kedysi pokúšali ovládnuť. Najpozoruhodnejšie na celom tomto príbehu je, že klietka, ktorú postavili, bola dokonalá. Nemala žiadne železné mreže. Jej steny tvorila citová pripútanosť, moc, genetické väzby a postupná strata technológií. Bohovia Anunnaki sem prišli po zlato, aby zachránili svoj vlastný domov. Nakoniec však svoj svet obetovali za zlato pozemské. Ovládli mysle miliónov, no stratili hviezdy. Zem, toto nepatrné zrnko prachu na okraji galaxie, dokázala pohltiť a asimilovať vyspelú vesmírnu civilizáciu. Už nedokázali odísť, pretože ich Zem celkom pohltila. Zmenila ich telá, zastrela im myseľ a pripútala si ich neviditeľnými reťazami. Tí, ktorí sem prišli ako páni, sa stali jej večnými väzňami. A možno kdesi hlboko v našich génoch dodnes drieme tichý smútok za vzdialenou chladnou planetou Nibiru, o ktorej si už nikdy nič nepovieme. Je to tajomstvo, ktoré zostáva pevne uzamknuté v našej vlastnej DNA. Takýto nečakaný zvrat sa skrýva za príbehmi starovekých mýtov, ktoré sme si mysleli, že dôverne poznáme. Najväčším odhalením celého príbehu je však poznanie, že tou zlatou klietkou sme v skutočnosti my sami. Ľudstvo, pôvodne stvorené len ako poslušný nástroj, sa stalo hlavnou kotvou, ktorá bohov nadobro pripútala k zemi. Zlato už nebolo len prostriedkom na záchranu planéty Nibiru. Premenilo sa na symbol závislosti, chamtivosti a túžby po absolútnej moci.
Anunnakovia prišli o svoje lode, zabudli na svoje technológie a postupne splynuli s našim svetom, až kým sa z nich nestal len prach na stránkach zabudnutých sumerských tabuliek. Budovali pre nás mestá, no v skutočnosti si tým postavili vlastné väzenie. Uzatvárame tak kapitolu veľkolepej éry, v ktorej vyššia inteligencia padla za obeť vlastným ambíciám a pozemskej gravitácii. Ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až do konca a vydali sa so mnou na cestu za tajomstvami dávnych čias. Ak vás tento večerný príbeh zaujal, nezabudnite sa prihlásiť na odber, dať like a zapnúť si zvonček, aby vám nič neušlo. Mám tu pre vás aj jednu otázku do diskusie. Čo myslíte, akým smerom by sa uberalo ľudstvo, keby Anunnakovia nakoniec predsa len odleteli a vzali si všetky svoje technológie so sebou? Zostali by sme len divokými kmeňmi, alebo by sme si vybudovali úplne inú civilizáciu? Napíšte mi svoje názory do komentárov, veľmi rád si ich prečítam. Želám vám dobrú noc a teším sa na vás pri ďalšom odhaľovaní záhad histórie.